Bol taký investigatívny novinár Paľo Rýpal. Sa volal, všetci si z neho robili srandu, že Rýpal to nie je tvoje priezvisko, že to je prezývka. On naozaj rýpal do veľkých mafiánskych kauz 90. rokov. Paľo pred 11 rokmi zmizol, odvtedy je nezvestný. Zláhla sa po ňom zem. Nikto ani len netuší, kde Paľo je. Ja som v Rajci a idem za jeho chorými rodičmi, ktorí majú cez 70, tečie im strecha, starajú sa o svojich 4 vnúkov. Dobrý deň, prajem, ruky boskávam. Pani Rýpalová? Áno. Ja som si to hneď teraz vo dverách uvedomil. Prepáčte, že to poviem. Paľo mal totálne vaše oči. Pán domáci, Paľo! Ale Serus, a ty čo to preboha? A niekto mi to tak poradil, že by som mal Rýpalovcov navštíviť. No tak, ty si bohovský. Pekne pozdravujem, Paľo, zdravím vás. Pani Rýpalová, vy máte 3 deti. 3 deti som mala, hej. Mala? Beriete to tak, že mala? Áno, už nemám. Paľka nemá. Za svoju robotu vlastne skončil pravdepodobne uprataný novinár. Paľo robil svoju robotu poctivo, Paľo ľúbil svojich rodičov a teraz nemáme nič z toho. Si presvedčená o tom, že, no dobre, poviem to veľmi otvorene, že skončil ako Jano Kuciak? Žiaľ, zavraždili ho, určite ho zavraždili, lenže Janka nechali s Martinkou na výstrahu, aby si novinári dávali pozor na to, čo robia, čo píšu. A Paľa... Paľa upratali. Upratali. Keď sa začal Paľo venovať tej novinárčine, ktorá na jednej strane je taká... je svojím spôsobom hrdinská, je dobrodružná, ale je nebezpečná. Tá investigatívna novinárčina. Áno. Nebali ste sa o neho? Ja som mu veľakrát hovorila, prečo. Nechceli a on ste, mi aby povedal to iba, a treba o tom písať. Hovorím, hej, treba, ale riskuješ. Rada ste potom vy ako čitateľka čítali jeho príspevky? Cítili ste hrdosť na neho? Sme kupovali všetky noviny, všetky jeho články. To, ešte som to 50 ľuďom povedala po ceste do novinového stánku a naspäť, že tam má úžasný článok a tak. Fandili sme mu. On z jednej strany bol ako... poplach, ale z druhej strany zase vedel, čo chce. A vedel, čo chce písať. Dvaja z ľudí, ktorí mali k Paľovi Rýpalovi blízko, neviem, či ľudský, profesionálne, ale teda určite, moja niekdajšia ctená kolegyňa, Eva Černá. Eva, ahoj. To sme kolegovia vždycky. Ahoj. To sme kolegovia vždy. No a vlastne súčasný kolega, aspoň teda, čo sa týka vysielateľa, Arpad Šoltes. Keď sa povie Paľo Rýpal, tak vám sa čo vynorí ako prvé? Veľké srdce. Chlapec, ktorý mal ten drive, išiel na koreň veci a nebál sa. Čo teda skutočne si myslím, že si pamätám novinárov, ktorí sa veľmi radi postavili do stand-upu ako hrdinovia, ale nešli do hĺbky, ako išiel Paľo. No, bol to taký búrlivák, ktorý vždy išiel na doraz, či hovoríme o priateľstve, či to bol naozaj úžasný priateľ aj do nepohody, ale aj profesionálne bol to špičkový reportér a investigatívec, jeden z najväčších talentov svojej generácie vôbec. On mal svojich démonov a mal svoje úlety. Problém bol v tom, keď zmizol, že naozaj on mizol pravidelne na nejakých pár dní, čiže ho nikto nehľadal. Veľmi dlho my sme si nepripúšťali, že by sa mu mohlo stať niečo, že by ho mohli zavraždiť. Keď rodič vie, že rodič prežije dieťa, že mu to dieťa zomrie, tak je to asi veľký žiaľ a neskutočná bolesť. Ale ak človek ani nevie, čo je s tým dieťaťom... To je ešte horšie. Ja som chcela zomrieť tiež. Ja ešte dneska verím. Stačí? Vy neveríte, že Paľo
je na druhom svete. Ja nie. Nikdy som nevedela pochopiť, ako to tie druhé mami prežijú. A teraz som to pocítila sama na sebe. A povedala som si, že musím žiť, že musím týmto deťom pomáhať. Palo bol najstarší? Palko bol najstarší. Potom je Ivetka, dcera, ktorá sem aj k vám chodí, pretože vy tu ešte máte manželovho brata, ktorý... Ježišmaria. Na posteli je vzadu, plienky, krmíme ho. Tretie dieťa je Peter. A Petrove deti vy tu práve máte a staráte sa o ne. Prečo sa staráte o Petrove deti? Lebo boli nezodpovední, nestarali sa o tie deti. Ani Peter. S priateľkou. Bolelo vás to vedomie toho, že môj vlastný syn je takto nezodpovedný k vlastnej krvi? Bolelo ma to strašne, aj ma to bolí, lebo to vôbec neskončilo. On stále vystrajal. On keď sa Palko stratil, on ako keby sa zbláznil. Tam alkohol nemal konca kraja. A... Myslíte, že to súviselo s tým? Aj s tým. Oni boli na seba citovo naviazaní. Peťo tu, ale vy hovoríte, v tom dome býval. A čo potom? Už to bolo... 10 rokov. Ja som ho nevládala vyhodiť. Museli ste to ukončiť nakoniec vy sami? Že... Pomohla mi dcerka a policajti. Vládzete sa starať o tie deti? Nedával im peniaze, ešte im bral z toho nič, čo dostávali. Oni mali 120 eur na dieťa, na tri deti, keď som brala do sociálky. Keby žil, tak toto nedovolí robiť Petrovi. Nikdy. Určite nie. Ja som počul, že s chalupou máte veľký problém hore. Keď začne búrka, tak ja beriem lavoriky a misky. Aj tie, čo v nich varíme, povynášam to hore a to pozerám. Všade prší, tá strecha je stará, deravá. Proste to má 92 rokov. Vy ale žijete vlastne z dvoch dôchodkov. Áno. Tým, že ten Peter na tie detské neplatí, ja predpokladám, že vaše dôchodky idú vyslovene, že na vnukov. Tak. Predpokladám, že z tých dôchodkov, vy keby ste chceli uvažovať nad tým, že túto strechu vymeniť a niečo s ňou urobiť, to je bez šance. To je bez šance, to nehrozí. Ja si myslím, že by sme vám vedeli a chceli v nejakej veci pomôcť. Dáte mi pár dní na to, že by som si niečo pripravil. A keby sme vám potom o pár dní mi tu zaklopali, nezapriete nás? Určite nie. Môžeme byť dohodnutí, dáte mi pár dní. Ale večer, to je samozrejme. Dobre. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Palino, vidíme sa. Dobre? Všetko dobre, veľa zdravia. Opatruj sa, čakajú nás spolu veľké veci. Dobre? Bodaj by Pani Matilda, všetko dobre, boskám. Ja som si istý. Majte sa, držte sa. Dáme o sebe vedieť skôr, než by sa patrilo. Než by si řekl švec. Sme naspäť.